Au! Čo? To je aj spodom? Ty kokos, to sme sa nedostali ani nikam. To sme sa vlastne nedostali úplne že nikam. Už to začína, už to začína. Oh my god! Oh my god! Čo si, to vôbec, to vôbec. Ne, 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 ja som musel byť úplne, úplne, úplne hen! Ty kokos! Yes! Presne na to, to je najlepšie. Na to, keď skočíš, to je úplne najlepšie vtedy. Ne! Nemal som kam utiec, už to bolo tak blízko. Do... Neč... No som si... Nedá sa to hrať na tom joysticku. Ne, ne, Idem na myšku. To... Jak som mal utiecť? Ježiš Maria. Koľko týkrát to už ideme? 60? To je úplne, úplne, úplne dokonalá hra pre mňa. Najlepšia. Šmakujem si na tom. Jedna báseň, jedna báseň. Jedna báseň. Poď, hoď mi arašitky, to ja môžem. Daj ďalšieho. Jo, lebo jeden je málo. Jeden je málo. To je ono, to je ono, tak to mám rád. Yes, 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 yes. Šokantné. No to bolo šokantné. Nemám sa kam proste uhnúť v daný moment. 6000 vecí. Naraz, najlepšie. To nejde proste, nejde, nejde, nejde. Pojebana. Zasekáva sa... Zasekáva sa to. Kde vyrábajú tie myšky? Už sa mi za každým myška zasekne. Tak, ty kokos, to je ono. Nevládzem. Nevládzem. Nevládzem, nevládzem. Posledný krát, ty kokos, potom tú myšku tak vytrhnem. Jak? Kedy? Kurva moje, neskáču tu! Nič, nič tu nerobí, ak by malo, nič! Čo si sa zbláznil, úplne sa vyfiltroval, alebo o čo ti ide? Kam to trefalo? Kam to trefalo? Kurva! Prechádzam naspäť na joystick. Takže asi tak. Nič, vyčilovaný. Vyčilovený. Vyčilovaný, úplne to dáme teraz. Cítim to. Teraz najvac. Tak som to nikdy necítil ešte, lebo... Tak to proste je. Jo, jo, úplne pohodička. Dva životy. Nepotrebujeme viacej, nepotrebujeme viacej životov. Dva životy, ha! To je jeden život. Není problém, není problém.
S jedným životom není problém. Aha, víš! Čistá zábava, čistá zábava, čistá zábava. Tropicalo zábavy. Mega, úplne brutál, ty kokos, toto je najšmakec na svete. Nikdy som nezažil nič lepšie, zábavnejšie, brutálnejšie, úplne šmakec pakec na drámec mojich možností. Debilina. 24 hours later. Poď. To bolo zvedla.